20 tipov na LinkedIn príspevok. Poďme pekne po poriadku. Number 1. Najnovšie trendy vo vašom odvetvi. Čo? Aktuálne informácie, novinky, tipy či trendy. Michal, ako? Odporúčam 3 formy. Karusel, video a newsletter. Karusel bol aj pre mňa môj štartovací bod. Do jednotlivých vizuálov viete zhromaždiť a štrukturovať cenné informácie. Rovnako je to dobrý štart, ako sa naučiť pracovať s grafikou, či už v Canve alebo iných platených grafických nástrojoch. Ak ste odvážni sa postaviť pred kameru, určite odporúčam experimentovať s tvorbou videí. Tie za mňa skvelo prezentujú v prvom rade váš body language, emócie a v neposlednom rade viete informácie, ktoré chcete odozdať, odkomunikovať vizuálne, ale aj metaforicky a s dávkou humoru. Pri videách nezabudnite na titulky. Ak nie ste na videách, hľadáte efektívny, no hlavne pravidelný spôsob, ako byť v kontakte so svojimi sledovateľmi. Newsletter je ideálnou voľbou.